Trenére, dobré odpoledne. Vítám vás na pozápasové tiskové konferenci a na úvod vás poprosím o zhodnocení duelu a potom vám přetlumočím dotazy novinářů. Tak určitě se mi ten zápas nehodnotil lehko, protože my jsme to představovali úplně jinak. Vstoupili jsme do play-off. Myslím si, že byli jsme přichystáni na Teplice, ale napriek tomu ten vstup do zápasu nebol z našej strany ešte špatný, tam prvú šancu Lindrom troška sa unáhlil, ale potom by som povedal, že z takej prvej vážnejšej akcie z našej ľavej strany center medzi stoperov 1-0 pred polčasom darovaný gól, áno. Nemalo by sa nám zase stávať, opakujem sa, jak minulý týždeň presne. Nemali by sme dostávať takéto lacné góly, ak sme dostali, čiže aj gól číslo 3 a i gól číslo 4, to boli všetko darčeky, takže hovorím z tohoto pohľadu veľmi ťažko. Ešte na chvíľku sme sa vrátili do zápasu tým kontaktným gólom na 2-1, tam po tej veľkej šanci, ale hovorím, Teplice boli dneska lepšie pohyby, boli agresívnejšie, vytvorili si veľa šanci a my sme ten zápas absolútne nezvládli. Děkuji, pojďme k dotazům. Jak velká komplikace je tato porážka v boji o záchranu? Tak každý zápas je 6 bodový, hra se rychle, takže úterek máme další zápas. Není čas na to, aby jsme plakali, musíme to rychle rozanalizovat, ale jako jsem povedal, musíme zabrat lepší jako tým, být týmový, bojovnější, protože takto se za klub Karvina nedá hrát, jak některý hráči předvedli výkony. Vnímáte úterní nadcházející duel s Opavou jako klíčový? Pro nás je každý klíčový, ale samozřejmě to nejbližší hráme doma. Když to chceme zachránit, tak jednoznačně musíme zvládnout ten zápas. Po restartu jsme ještě nevyhráli. Co se s mužstvem stalo během koronapauzy? Tak to je otázka na mě. Hlavně je to úplně jiný mužstvo, či tak ta psychika pracuje. Já si myslím, že chalani musí pozerať na to, co bylo, ale co bude, že tam jednoznačně musíme vsadit všechno na nejbližší domácí zápas. Je to zápas o život. Zažil jste někdy v zápase takové chyby, kterých jsme se dneska dopustili? Tak myslím, nepamätám si, lebo to jednoducho musíme něco urobit s tím, lebo to není. Jedný slovo, není to normálne, také chyby robiť. Taky skúsení hráči a také chyby, takže to jednoducho sa nedá. Nepřipadá vám, že někteří hráči tomu nedávají úplně všechno? Já jsem povedal, keď nebudeme hrát jak jeden tým, to musí kozmopolitně, tam je tam strašně veľa hráčov, cudzincov, takže jednoducho to je. Ale na to sa nemôžeme vyhovárať, jednoducho tak pracujeme, je to tým zložený z veľa zviera národnosti a teraz není čas na to sa urážať alebo riešiť si nejaké veci, takže my to musíme prehryznúť. Rozdebatujeme si to zajtra a prichystáme sa na Opavu. Jaký moment v tomto utkání považujete za ten klíčový, ktorý vlastne rozhodl? No tak na 3-1 určite, na 3-1, pretože tam sme mali dobrú pasáž na 2-2, nedali sme veľkú šancu, asi dvojnásobnú. A potom na 3-1, tam nás to zlomilo, chceli sme to oživiť ešte možno striedajúcimi hráčmi, ale už sme si prakticky nič nevypracovali, naopak super, ešte zvýšil náskok po veľkej chybe vzadu a ešte tam boli ďalšie šance, ktoré nevyužil, takže neviem si to vysvetliť, ten výbuch dnešný, boli sme na pohybovo, či tá cesta 9 hodinová včera, ťažko povedať, jednoducho tá únava sa kumuluje a dneska sme naozaj sme boli, alebo respektíve super, bol vo všetkých smeroch lepší. Ďakujem vám.